Ahojte, ahojte, milí radci. Ja vás zdravím na vašom všeobecnom čítaní na november 2023. Dúfam, že sa máte fajn, že sa máte fajne, že je všetko v poriadku, že ste spokojní, zdraví. No a ak to není úplne 100%, tak dúfam, že vám týmto výkladom možno trošku zlepším náladu, možno aj trošku zhorším. Uvidíme, čo vás čaká. Možno minie, možno neminie. Takže poďme na to, milí radci, november 2023. Ak ste tu noví, teším sa, že ste ma objavili. Som rada, že sa takto stretávame prostredníctvom obrazovky online na YouTube. Ak už ma odoberáte a ste moji odberatelia, pozeráte dosť možno častejšie už alebo často, alebo teda už ma poznáte dlhšie, tak vám veľmi pekne ďakujem za dôveru a teším sa, že sme sa tu ďalší mesiac takto spoločne stretli. No a ak máte záujem o individuálny výklad, takisto dole pod videom sa vieme spojiť. Sú tam na mňa kontakty online, kde sa vieme skontaktovať a kde vieme spoločne sa potom pozrieť na váš individuálny výklad. Milí radci, november 2023. Čakajú nás tri oblasti. Oblasť lásky, oblasť financií a oblasť zdravia. Takže poďme na to, milí radci. Rak 2023 november. Oblasť lásky, láska, rak, november 2023, máme tri kartičky, takže ideme na to, milí radci. No, takže, čo tu máme? Poďme sa na to spoločne pozrieť. No, takto, milí radci, ak ste zadaní, tak možno trošku mierne zlepšenie v tom vzťahu, možno trošku viac nejakej zábavy, nejakých príjemných stretnutí, nejakého príjemného programu spoločenského, kde naozaj sa budete spoločne cítiť dobre. Vyzerá tam v novembri, že spolu strávite naozaj pekné chvíle, ktoré opäť možno, ak ten vzťah úplne není ideálny, tak znova trošku naštartujú tie emócie a budete spolu zažívať príjemné chvíle, milí zadaní radci. Ak všetko funguje a je ako má, tak naozaj vás čakajú len a len príjemné chvíle naďalej s vašim partnerom. Ak ste nezadaní, milí radci, takto, nikto osudový do vášho priestoru ešte zatiaľ neprichádza v mesiaci november. Je to skorej o single živote, je to skorej o nejakých party, o nejakých oslavách, možno nejaká svadba, možno nejaká spoločenská udalosť, koncert, divadlo a tak ďalej. Ale pozor, karty ukazujú na to, že táto samota, milí radci, je pre vás darom. Toto obdobie, kde ste sami, je pre vás určite darom a nie ste ešte nastavení na to, aby prišiel nejaký človek. Ešte chvíľočku máte počkať, ešte chvíľočku máte vydržať, ešte stále si máte užívať priestor toho single života. Možno tam bude nejaké rande, nejaké stretnutie, ale absolútne nič z toho, nejaké extra super nebude. Je to len o nejakých stretnutiach, o príjemnom programe, o príjemných spoločenských udalostiach, ale zatiaľ ešte pre single rakov je vám vaša samota darom. Takže vychutnávajte, užívajte, pretože jedného dňa ten partner určite príde a jednoducho už potom nebude priestor na možno tej práci tak na sebe a na tom, aby ste si proste užívali to, že ste vy a vy. Takže toľko k láske, milí radci. Poďme sa spoločne pozrieť na druhú oblasť a to je práve práca a financie, milí radci. Práca a financie, rak, november 2023. Práca a financie, rak 2023. OK. No, v rámci práce ak ste bez práce, milí radci, môže prísť nejaká pracovná ponuka, ale úprimne poviem, nadšený z nej nebudete. Takže nejaká pracovná ponuka tam, milí radci, môže prísť, ale
Bude tam niečo, čo vám nebude úplne vyhovovať, takže je to len na vás, či to príjmete alebo nepríjmete. Ak máte prácu, môže prísť nejaký nový kolega, môže prísť mierne povýšenie, môže prísť mierne zlepšenie situácie, ale žiaden extrém v rámci práce, ani nejaká extrémna zmena, ani nejaké veľké nepríjemnosti, ale ani žiadne nejaké bombastické, perfektné, nové, zaujímavé projekty. Skôr by som povedala, že práca zostáva na tej úrovni aj psychickej, aj finančnej, tam, kde ste momentálne. Takže práca, nič extra sa neudeje. Poďme sa pozrieť na oblasť zdravia, psychickej pohody, duševného rozpoloženia, milí raci, nejakej takej psychickej pohody, takže zdravie, rak, november 2023, čo sa nám tam ukáže? No, takto, milí raci, trošku sa nám tu vlastne spojil ten výklad, ktorý tu vlastne doteraz odznel. Nejaké konkrétne zdravotné problémy ja tu nikdy nerozprávam, pretože to nemôžu teraz všetci radci mať problém s jednou nejakou vecou. Takže skôr tu hovorím nejakú takú energiu, psychickú pohodu a nejaké také duševné, emocionálne rozpoloženie, milí radci. Naozaj v tom novembri môže prísť taká, nazvime ju, miernučka depka. Samozrejme, môže to súvisieť s tým, že tí, čo ste single, tak moc z toho nie ste nadšení. A takisto aj nejaké to počasie, alebo možno naozaj, keď v tej práci, alebo aj v tom partnerskom živote nie ste 100% nejaký taký s tým spokojný a zosobnený, tak naozaj môže prichádzať trošku malilinku taká nemoc pohoda, trošku vravím taká depka, trošku naozaj taký pocit takej osamelosti, samoty. Môže to trošku súvisieť aj s finančnou situáciou a naozaj s tou situáciou v práci, kde tiež ste takí, že OK, chodím tam, OK, zarobím, OK, ale že by ste ráno stávali s takým pocitom, že juchu, idem do práce, určite nie. Skôr to tam vidím trošku také, naozaj taká melanchólia je tam v rámci toho novembra, milí raci, naozaj také trošku kráčate v tom daždi a rozmýšľate, že prečo mi je tak nie moc dobre. Takže môže byť takáto atmosféra, môže byť takýto pocit mesiaci november, milí raci, ale naozaj je to vaša cesta, je to nejakým spôsobom proste, nechcem povedať, že dobre, jasné, že nikdy, keď sa cítime nejako na prd, tak to nehovorím, že je to dobre, ale viete, ono, tieto takéto negatívne pocity, negatívne myšlienky, negatívne možno nejaké pochmúrne pocity sú vždy pre niečo. Vtedy veľakrát, nie že veľakrát, väčšinou, keď je zle, tak ideme do seba. Väčšinou vtedy sa viacej zamýšľame, ideme do tej hĺbky a rozmýšľame nad tým, že ako fungujeme a čo možno není v tom našom živote úplne s kostolným poriadkom a na čom by som mala zapracovať. Takže aj keď budú takéto pochmúrne chvíľky, trošilinku v tom novembri, ide vám to tam energeticky, milí raci, tak nevešať hlavu, neísť do depky, ale naozaj využiť ten čas, zase vyjde slniečko, toho sa neobávajte, ale využiť ten čas, že máte ten priestor na to popremýšľať a dať sa proste do takej ako polohy, že OK, není mi moc dobre, ale poďme to zanalyzovať, poď sa spýtať tej svojej dušičky a ideme sa aj my teraz spýtať, hneď naviažem na dušičku, karty posvátne duše, ak ma sledujete, tak viete, čo nás čaká, ak ma vidíte prvýkrát, tak tieto karty nám vlastne reagujú na podvedomie, na intuíciu, na vnútorné dieťa, hlas vnútorný, nazvite to ako chcete, proste to naše vnútro, to naše srdiečko, tá naša dušička, ktorá možno naozaj trošku bude v tom novembri sa viacej ozývať, trošku viacej kričať,
a bude chcieť nám niečo oznámiť. A možno aj tu nájdeme trošku odpoveď, že na čo sa zamerať, na čo sa sústrediť, milí radci. Pozrite sa, tak to možno budete zavíjať na mesiac. Strážce, hlídej si svou energii. Aha, takže pozor, pozor, milí radci. Pozor, aby ste sa naozaj v tom novembri práve možno tou melancholickou náladou neobrali zbytočne o energiu. 25-ka, sledovať aj číslo 25, 2., 5., 25. Možno vy máte 25 rokov, možno niečo sa má udiať 2., alebo 5., alebo 25. Proste sledovať aj tieto čísla. Ja vám teraz k tejto karte prečítam, milí radci, strážce. Hlídej si svou energii, vizualizuj si pozitívny výsledek. Takže naozaj sa nám náš výklad potvrdzuje v tom, že aj keď bude tá nálada nie moc radosná, pozrite sa, vizualizuj si pozitívny výsledek. Takže naozaj máte si trošku prejsť možno takým temnejším obdobím, ale je tu práve ten priestor na to, že dnes tvorím zajtrajšok. Takže ak v tom novembri bude dnes a dnes sa necítim dobre, ale napriek tomu ja budem vizualizovať ten pozitívny výsledok, ideme si k tomu prečítať, tak zajtra vyjde to slnko. Poďme na to. Každý človek má svého strážneho ducha, či prúvodce, ktorý ho doprovází a ochraňuje po celý život. V rôznych fázach života k nám prichádzajú rôzni prúvodci, podľa toho, jakou lekcii potrebujeme zrovna projít, abychom mohli duševne vyrúst. Takže potvrdzuje sa nám, vždy sa mi toto kartou potvrdzuje, celý predošlý výklad, takže presne o tomto hovorím. Musíte si niečím prejsť, aby ste duchovne podrástli. Takže toto je vaša cesta na mesiac november, milí radci. Duchovní strasti k nám často prichádzajú v podobe zvieraťa, ktoré stelesňuje jej osobné vlastnosti. Vlk predstavuje spochybnenie a výzvy osobných hraníc a schopnosť dôverovať druhým, i keď sme emocionálne zraniteľní. Je čas pevne brániť svoj osobný energii. Viedome vnímej, jak sa energeticky cítiš ve spoločnosti konkrétnych ľudí. Když dovolíš energetickým upírom, aby ťa vysávali, budeš sa cítiť vyčerpaná, unavená, vyčerpaný, zmatená, nebudeš moci jasne mysleť. Pokud ty sama se viedomie či neviedomie rozhoduješ, da chceš do sebe toto toxické, či chceš do seba tieto toxické energie vpúšťať. Presne o tomto hovorím, že ak ste možno trošku frustrovaní, čo sa týka toho vzťahu, ktorý je alebo nie je, alebo možno aj z tej práce, tak pozor, vy sa rozhodujete, čo energeticky do seba pustíte a nepustíte. Takže na tomto máte zapracovať mesiaci november, že či naozaj vám to za to stojí sa zaoberať vecami, ktoré, neviem prečo mi teraz obrazovka začala blikať, nevadí, už dokončíme tento výklad. Takže naozaj zamerať sa na to, čo vám za to stojí a čo vám za to nestojí, milí radci. Na čím sa oplatí ako keby tomu dávať energiu a čomu nie. A myslím si, že tam bude veľa situácií, ktoré naozaj za tú energiu nestoja a vašim úkolom bude vlastne zistiť, ktoré sú to a proste tie situácie absolútne odstrániť zo svojej mysle, tie negatívne. Ale my si budeme hlídať svoju energiu a vidieť pekné zajtrajšky. Pečlivé sa venuj praxi meditácie, výkladom, intuícii, praxi lečenia, a to hlavne, když od ostatných príjmaš negatívnu energii a potrebuješ sa po každej praxi či nejaké skúsenosti pročistiť, aby si zamedzila fyzické a mentálne únave. Takže popozerať si nejaké čistiace rituály, vydymiť si domácno, šalviu môžete použiť, seba vydymiť, povedať si, hej, čistím sa od všetkých negatívnych emócií, energií, je kopec týchto praktík na internete, určite odporúčam si to pozrieť, naštudovať YouTube, veľmi vám to v tom novembri pomôže a asi vás to aj bude tlačiť do niečoho takéhoto, lebo naozaj sa budete tak cítiť, že keď to príde, tak budete hľadať tú cestu, ako proste sa toho pocitu zbaviť. OK? Takže stínový aspekt tejto karty, zneužívanie síly, vzájemná závislosť, nezodpovednosť, ľahostejnosť. Pozitívna aspekt tejto karty, manifestácia, skromnosť, koncentrace. Afirmácia, milí radci, afirmácia, krásna karta naozaj.
Môj boský strážce mne vede jasným smerom. Áno, môj božský strážca ma vedie jasným smerom, vždy ma ochraňuje. Takže napriek všetkému, napriek akýmkoľvek negatívnym emóciám, ktoré vám v novembri prídu, pocity, myšlienky, čokoľvek, vy tu máte toho strážcu, vy nie ste sami, sú tu títo sprievodcovia na vašej ceste, takže nepada do nejakého stavu depky, povedať si áno, momentálne som v tomto móde, ale ako prišlo, tak odišlo, nastaviť si tú myseľ, pre niečo to potrebujete prežiť a zažiť, milí raci. Naozaj ten november bude trošku výzva pre vás, ale mysleť na to, že dobre, je to tu, spracujme to a tie výsledky tej práce sa dostavia potom na, určite verím tomu, že na ďalších mesiacoch, ktoré dúfam, že tu spoločne budeme opäť sledovať, december, koniec roka a nový začiatok roka, ktorý bude 100%, pretože tá krivka ide tak, že raz sme dole, raz sme hore, takže ak budete na tom dne, odrazíme sa a opäť stúpame, mysleť takto pozitívne treba. Milí raci, ak máte záujem o individuálny výklad, dole pod videom túto afirmáciu nájdete, dobre, bude tam tá vetička, ak chcete s ňou pracovať. Takisto sú tam na mňa kontakty Gmail, je tam Instagram Cisárovna Zuzana a je tam Facebook príbeh Cisárovnej. Viete ma sledovať aj na sociálnych médiách, kľudne mi dajte sledovať. Alebo mi tam napíšte, ak máte záujem o individuálny výklad, budem sa veľmi tešiť. Spojíme sa online a poviem vám ďalej, ako to prebieha. Milí raci, držte sa, OK, možno výklad nebol veľmi ideálny, ale nezúfajte. Toto sú tie momenty v živote, ktoré nás posúvajú. Toto sú tie momenty v živote, kde vaša duša má zapracovať a kde vaša duša opäť má tie skúsenosti, nadobudne tie skúsenosti a opäť sa posuniete levelom trošku niekde inde. Takže mysleť na toto, že áno, je mi nepríjemne, ale posúvam sa. Sme tu v škole, takže život je škola. Áno, život není, nehovorím, že má byť nepríjemný a negatívny, ale prijímať naozaj tie nepríjemné situácie s pokorou a s takým pocitom, že niečo sa idem naučiť. Nie, že Pane Bože, čo sa to deje. Myslím, že ste ma pochopili. Milí raci, držte sa, krásny november, papa. Pa.